Však sa to má dobre, nie? Tak Sa ideš krávať chudák. pozor. Neostriekate ho s vodou, aby mu nebolo horko. Polievané. Polievate ho? Vodou, jasné. A toho malého. Áno. Tá pánva, jak ten depešák. Úplne jak ten depešák. Zuzka, toto máme klientov privítať. Takto môžete dopadnúť. A že to svinia sa potrebuje občas poškrabať. Jak sa volá ten, čo s tou pánvou vrtil Depeche Mode? Gehen. To je úplne jak on. Ešte vestičku mu dá. Žila, tak sa práca to, že škrábu. Že jak málo stačí, áno? Poď. Lajoš. Poď, dostaneš Sonka, chod borovičku, na poď. buk, lebo máš moje peniaze. Dostaneš borovičku, poď. Že keby sa mňa obtrel, tak umrem. Ale prečo? Schválne, neumreš, hej? No poď. Malý Lajos. Heň to je jak chudátko. Útočný, nebezpečný. Vôbec. To malé ešte nemá kopy, že to je také... Jak má kopy, ale teraz pustil na lekárna. Púšťajú, ale To je hrúza. Jak ovce? To teraz je jak ten bezkoží pes, čo to bývajú tí psi.